До него у меня не было никого. Ты с ним залетела по глупости. Я такого не хотела. Потом, когда его принесли, я даже смотреть на него не могла. Здоровайся с людьми. Здравствуйте. 12 лет, дикарь дикарем. Чуть что, сразу в слезы. Priatelia dobrého filmu, chcel by som vás pozvať do kina na najnovší film Andreja Zviaginceva, absolútneho barda, dá sa povedať, už ruskej kinematografie, jedného z tých schválených režimom, podľa mňa troška aj kvôli tomu, že tento film je dokonca nominovaný na Oscara za Rusko a pritom je protiruský. Ale to treba vedieť. To druhé kódovanie pri tomto filme je veľmi zaujímavé, pretože Andrej Zviagincev, podobne ako pri filme Leviatán, Návrat, Vyhostenie, Elena, dokáže pracovať práve s tým druhým kódovaním, čiže rozprávať o niečom a zároveň o niečom úplne inom. A to je už tá sofistikovanosť jeho režie. Ak chcete vidieť jedného z najlepších žijúcich režisérov súčasnosti, jedného z podľa mňa aj najsofistikovanejších režisérov, ktorý pracuje aj s vynikajúcim scenáristom, s ktorým už spolupracoval niekoľkokrát predtým, tak určite si nenechajte ujsť film, ktorý je aktuálne už v slovenských kinách a volá sa Bez lásky.